Mojte kamaráti, dneska otvárame sauropeltu. A toto to práve táto otvára už. Je to hračka od Jurassic Worlda. Máme sa s nimi obľúbenú farbu zelenou. Ďakujem, tati. A dá sa ju aj naskenovať. Keď chcete ju naskenovať, musíte si inštalovať aplikáciu Jurassic World Facts App. A ukážeme vám, že čo robí. Vidíte? Pohybuje jej toto. Jej telo pohybuje, keď sa hýbe chvost. Čau, kamaráti.